Tie spaľovače rovnako nefungujú. Veľa ľudí si myslí, že dám si spaľovač, že vlastne bude to chudnúť, ale poviem teraz pravdu, na čom vlastne spaľovač funguje. Je to na tom, že ten spaľovač je väčšinou na nejakej chemickej bázi. A keď není, tak akože nevadí, ale bude to fungovať stále rovnako. To znamená, že dať si do tela spaľovač, ten spaľovač má kofeín. Tým, že ten spaľovač má kofeín, niektorý o väčšom množstve, niektorý menšom, tak stane tá vec, že čím viac kofeínu to má, tým viac si potrebujem hýbať. Mýkať nohou, robiť hociaký pohyb, prešlapovať zo strany na stranu a každý pohyb sa počíta. Všetko na chudnutie, každý pohyb, čo spravíte, tak nie chudnete. Veľa ľudí si dáva spaľovať, že pred tréningom, po tréningu alebo v deň, kedy majú tréning, čo znamená, že bez spaľovača na tréningu spálim 200 kalórií, so spaľovačom s kofeínom viacej energie, budem hľadať celý tréning, bude to 400. Čiže on to nefunguje na báze toho, že zrazu by mi pálil zázračné tuky, že premienial tuk na svoj alebo tak ďalej. On to funguje na báze toho, že vlastne to podporí tie funkcie. A toto bola len malá časť celej témy. Ak ťa táto téma zaujíma a chceš viac podobného obsahu zdarma, napíš do komentára slovo chudnem.